Zdravím ľudia, tu je Marca Ziska. Dnes tu mám opäť novinku ohľadom DCčka, veď o tom tu mám veľmi často video. A dnes konečne máme nejakú odpoveď, že ako to bolo, keď Warner Bros. Discovery prevzalo kontrolu, boli tu reči o tom, že ešte kým prešla tá fúzia, tak David Zaslav mal telefonát spolu so Zackom Snyderom, ale nikdy sme to nemali 100% potvrdené. Potom boli správy, že ako prevzali kontrolu, že určite boli spolu v kontakte. No my teraz na 100% vieme, ako to v skutočnosti bolo. Ale kým sa k tomu dostaneme, je tu dôležitá správa, samozrejme, ktorá s tým súvisí. Pretože opäť sa ozvali takí majstri sveta, ktorí hovoria, že vedia všetko, a tí povedali, že Zack predstavil svoje plány ohľadom Justice League 2 a 3 Warner Bros. Discovery, že hovorili spolu o tom, že on má pripravené nové storyboardy, nie tie, ktoré sú vystavené, o ktorých vieme, že skrátka mali to stretnutie a je to na pláne, že sa Justice League 2 a 3 dočkáme, ale my už vieme, aká je v skutočnosti pravda. Pretože youtuber Dave Junkie má veľmi spoľahlivé zdroje a ten nám už potvrdil, že na 100% nemal David Zaslav žiadny kontakt s Zackom Snyderom, že ešte vôbec spolu nekomunikovali, absolútne nič sa nikdy neriešilo, a Dave Junkie je preto veľmi spoľahlivý, pretože ten na svoj kanál aj dokázal dostať samotného Zacka Snydera. Skrátka, má fakt nejaké kontakty, nie je to nejaký satanista ako títo, čo klamú, že boli hory doli. Ale to samozrejme neznamená, že nikdy by sa Zack Snyder v budúcnosti nemohol spojiť s Davidom Zaslavom a mohli by niečo riešiť ohľadom Justice League a zapojili by to do toho ich 10-ročného plánu. Teraz je veľmi dôležité, že Ben Affleck sa vrátil ako hlavný Batman do DCU. Podľa všetkých správ sa vráti aj Henry Cavill ako Superman, čo ma veľmi teší, pretože podľa mňa je to najlepšia verzia Supermana, akého sme tu kedy mali, a konečne sa dočká filmov, ktoré si zaslúžil už veľmi dávno. Wonder Woman aj Jason Momoa ako Aquaman sú jasný, snad aj ten Ezra Miller. Už len vráti toho Reda Fishera. A už to, že sa vrátia herci, ktorých priviedol Zack Snyder, vďaka tomu je šanca stále vyššia, že by sa naozaj ten Zack Snyder objavil niekedy v budúcnosti. No ja som veľmi rád, že sme sa konečne dozvedeli pravdu, že žiadne telefonáty a veci v zákulisí medzi Warner Bros. Discovery a Zackom Snyderom neboli. Ak niekto si povie, že čo teda, nič sa neriešilo, ja si myslím, že je to práve že dobré. Tým je úplne jasné, že Zack Snyder sa teraz na 100% venuje Netflixu a že sa môže s Warner Brosom spojiť v budúcnosti. Stále lepšie neskôr ako nikdy. Ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte, či je toto naozaj už pravda, alebo boli spolu v kontakte, čo si o tomto myslíte vy. Mne nezabudnite dať like a odber, budem vám za to naozaj veľmi vďačný. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.